Ahoj, vítaj u mňa na profile a verím, že ti pomôžem byť lepším ja. Dnes sa krátko, ale zrozumiteľne pozrieme, čo je inflácia, ako nám dokáže uškodiť a ako ju dokážeme efektívne poraziť. Tak sa pohodlne usaď, daj si niečo dobré a začíname. Čo je inflácia? Inflácia je jednoducho povedané situácia, keď ceny vecí postupne stúpajú. Predstavte si, že pred rokom ste si za 1 euro mohli kúpiť celý chlieb, ale teraz za to isté 1 euro dostanete iba 3/4 toho istého chleba. To znamená, že za rovnakú sumu peňazí dostanete menej tovaru. Inflácia teda znamená, že peňazí máte viac, ale ich hodnota časom klesá a preto potrebujete viac peňazí na to, aby ste si mohli kúpiť to, čo ste si mohli kúpiť predtým. Dôvody inflácie môžu byť rôzne. Napríklad, ak je veľa peňazí v obehu a nie je dostatok tovarov, ceny začnú rásť. Ďalším dôvodom môže byť zvýšenie nákladov na výrobu, napríklad zdraženie surovín alebo práce. Pre nás to znamená, že naše peniaze postupne strácajú schopnosť nakupovať toľko vecí, koľko predtým. Preto je dôležité sledovať, ako sa mení inflácia, aby sme mohli riadne plánovať naše financie a zvládať vplyv inflácie na našu schopnosť nakupovať a žiť. Ako by sme vedeli poraziť infláciu? Najlepším spôsobom je investovanie s rozumom, čiže kupovať kvalitné dlhodobé spoločnosti, ktoré buď vyplácajú tzv. Dividendu. Čo je dividenda? Dividenda je časť zisku, ktorú spoločnosť vypláca svojim akcionárom ako odmenu za vlastníctvo akcií. Ide o finančnú odmenu, ktorú akcionári dostávajú v podobe pravidelných výplat, a to obvykle vo forme hotovosti. Alebo kupujeme akcie firiem, ktoré svoje voľné prostriedky nevyplácajú naspäť svojim akcionárom, ale reinvestujú ich späť do seba a tým v čase zvyšujú hodnotu svojej akcie. Ďalším spoľahlivým nástrojom je sledovanie svojich nákladov. Efektívne riadenie peňazí a eliminácia nevyhnutných výdavkov môže pomôcť udržiavať vašu finančnú stabilitu. Veľmi dôležitou vecou je aj diverzifikácia svojho portfólia. Jednoducho povedané, nedáte všetky svoje prostriedky do jedného koláča. Pre nových investorov je vhodné pasívne investovanie. Existujú tzv. ETF fondy, ktoré kopírujú či už indexy, komodity a iné aktíva. Medzi najznámejší index patrí SAP 500 a ide o index 500 najhodnotnejších amerických spoločností, ktorý dosahuje dlhodobo ročný priemer 10%. Je ich samozrejme veľmi veľa, ale o tom si môžeme spraviť samostatné video. Ďalším dôležitým krokom k porazeniu inflácie je finančná vzdelanosť. Porozumenie ekonomickej situácie a prispôsobenie sa zmienam môže byť kľúčom k lepšiemu riadeniu svojich financií v období inflácie. Pre pokročilejších a skúsenejších investorov je vhodné samostatné vyberanie akcií do svojho portfólia a tým zvýšiť zhodnotenie svojej investície. Čím menej je portfólio diverzifikované, tým môžu byť zhodnotenia vyššie, ale samozrejme je riziko zisku priamo úmerné riziku straty svojich finančných prostriedkov. Na vyberanie akcií sa využívajú pokročilé výpočty vnútornej hodnoty danej spoločnosti a ďalšie parametre na to, aby sme zistili, či je akcia vhodná na nákup. Ďalším dôležitým krokom je navyšovanie svojho príjmu, naučte sa nové veci, ktoré dokážete využiť a zvýšiť svoj príjem. Nebojte sa nových vecí a skúšajte. Čím viac budete vedieť, tým viac dokážete zvýšiť svoje zručnosti. Dajte mi do komentára vedieť, o aké ďalšie video by ste mali záujem. Verím, že sa vám to dnešné páčilo, budem vďačný za každý like, odber a podporu tohoto kanála. Majte sa krásne, učte sa nové veci a ahoj pri ďalšom videu.